Tak pre, prejdeme na projektové aktivity. Pán budúci, poď. Len uprestí čas. Ďalšie dva projekty, ktoré sú tam uvedené pri tabulke, to je MŠ Tatranská aj rekreácia verejných prestranstiev centrálnej zóny Trebušina. Je v štádiu, že oba projekty sú momentálne v štádiu verejného obstarávania dodavateľa stavby. Trošku ďalej sme v tom projekte rekreácia, tam už bola výber dodavateľa dňa 2.2. sa bola vybratná spoločnosť 5 stav pre rekreáciu tohto projektu. Ďalšie dva projekty Komenského škola, ako je kompostáren, to viete o tom, to tie bežia, v podstate, ak by všetko šlo dobre, tak aj kompostáren, aj Sreš Komenského, ten projekt mal byť končený, mal byť končený tohto roku. Potom tie skupiny B, to znamená projekty realizované, sú tri projekty, ktoré sú také drobné. Jedná sa skutočne iba o finančné doučtovanie, veci, ktoré už sú realizované, odučtované, takže nakoľko sa berú tieto roky len kvôli tomu, lebo sa realizovalo do tohto roku. Treba pri tej komunitej pohybe sa zastaviť preto, lebo budeme dneska rozprávať ešte o pokračovaní tohto projektu. Tento projekt nám končí 21.3.2010, to znamená, ak chceme, aby komunitný centrum pracovalo ďalej, tak vlastne pripravujeme nový projekt na ďalších 24 mesiacov. Ten budeme podávať, teda sa to dneska nejaký posun schváli 23.2. do toho roku. Potom máme stať projekty podané. Tu je veľa projektov, o ktorých ste už počuli, aby sme sa zastavili tých, ktoré sú nové. Je to taký maličký projekt, obie dva projekty, ktoré sú napísané v prvom poradí, sú drobné projekty, veľmi rýchlo boli zrobené v mesiaci január a február. Obe boli podané na úrad vlády. Je to teda dvoch kantorových schém. Jeden projekt sa týka pripravovaného stretnutia športovej olympiády družobných miest, žiakov teda. Tam žiadame v radu vlády poslúci z 500 eur a potom sme podali projekt v januári. Tu to bolo spomínané, na Slivsku východ, v medzibokovom priestore sa spracovala taká štúdia, vôbec využite toto priestoru pre voľnú časové aktivity a jednou z tých aktivít bude aj opäť nové multifunkčné ihrisko podobného charakteru na podobnom štadióne. Bude trošku menšie, ale bude mať pravdepodobne ešte širšie využitie, lebo bude slúžiť nielen škole, ale aj verejnosti a teda deťom, ktoré žijú na Slivsku východ. Tie projekty boli podané ďalších, raz, dva, tri, štyri, ktoré budem rátať. 5, 6, 7, 8, 6, 8 projektov bolo podaných na skonku roka 2009. A do dneska, okrem dvoch tých sa zastavím, v podstate nemáme spätnú väzbu. Sú to drobné projekty, kde ja by som sa najprvým zastavoval snáď, ak by ste mali nejaký dotaz na to, tak by som to zodpovedal. Zastavím sa iba pri poslednom jednom, kde je rekonštrukcia verejného osvetlenia, ktorý bol februári bol podaný v februári roku 2009. Dlho, dá sa povedať, sme čakali na výsledok, že dnes mám informáciu, myslím, že dnešného dňa, ešte ani som s pánom primátorom to nerozprával na stránke. Nová stránka, kde vlastne sa, keď sa tam naťuká post téme, ktoré sa objaví v jakom štádiu projekt, a je tam napísané, že tento projekt bol vyradený po odbornom hodnotení. My sme v podstate takú nejakú informáciu už aj tušili, že bude také niečo s týmto projektom. Dá sa povedať, že už máme rozpracované rokovania pre opätovne podanie tohto projektu. Výzva sa má spustiť, myslím, že do týždňa. Takže ten projekt opätovne podáme, možno trošku upravíme a potom podáme. Podobná situácia je, že alebo musím povedať aj s projektom, čo má viac mrz ešte, a to je dom Umeniak, teda dom číslo 12, kde prišlo oficiálne. Toto, čo som povedal, neoficiálne, ale dom číslo 12 máme oficiálnu odpoveď. Z tohto týždňa do minulého týždňa som tu nebol. Ja mám prečo na odpoveď, aby ste teda asi jednu vetu, hej, ministerstvo odpovedá.
že o nesplnenie žiadosti z dôvodu, že žiadosť výrazným spôsobom neprispieva k vybraným kritériám schválených monitorovacích výrazov PO. Výrazným spôsobom. To znamená, asi sme malo zvýraznili to, alebo ja neviem. Iným slovom, prvé opätovne budeme musieť oprášiť s merkovalistou firmou, ktorá nám tá sa robila dobrá ten externý management. A keďže sa pripravila výzva cez roku opäť na tie kultúrne pamäťhodnosti a oprava tých pamiatok na marec, tak predpokladám, že opäť sa pokusím s tým projektom ešte raz po druhom kole. No a teraz prídem vstať nové projekty, alebo teda projekty, ktoré pripravujeme na podanie. Tam sa zastavím iba v tom takom mostnom projekte, to je ten Centrum sociálnych služieb, ktorá je rovná. Ja som spomínal, možno tie v decembri, alebo v januári si spomínal, že ten projekt, na ten projekt sme, máme už termín, ten termín je 1.4.2010, to znamená to veľmi blízky termín. Sme pripravili po stránke projektovej, momentálne je to štádium takom, že projekt je v stavebnom konaní, je podaná žiadosť o stavebné povolenie, aj kvôli tomu sa v podstate rýchlo vytváral nový spoločný úrad, aby sme tie stavebné teda projekty, alebo projektové schvaľovačky mali, to sa povedať, po ruke. No problém, ktorý tam jeden sa ukazuje, ja to by som celkom na to teraz zvorazný, je ten, že ak vyšla výzva, tak vo výzve sú určené určité kvalitatívne ukazovateľe, ktoré sa musí spĺňať. A sú tam tzv. Benchmarkety a pri tomto projekte, ale týchto typu projektov je také jeden benchmark, ktorý dneska nevieme zatiaľ spĺniť. A je to hodnota nákladov projektu na jedno lôžko, ktoré tam chceme mať. Takže v našom projekte máme plánovaných 40 stálych lôžok, a ten benchmark je 27 000 eur, nám to vykáza, že ten hodnota toho projektu sa nemala rádovo pohybovať viac ako 30-35 milión korún. Náš projekt podľa predbežného rozpočtu, ktorý projektant pán Andrej Drevianik spracoval, bude rádovo okolo 60 milión korún. Ja viem, že ten náš projekt taký, by som bol ucelený, má svoje všetky pozitíva, ktoré má takto objekt, je to zase povedať objekt, ktorý patrí do 21. storočia. To znamená, nie je to nejaká bytovka, kde sa robia nejaké izby a je to z toho hrazu nejaký domov. Je tam vývarovné predestvorstvo, sú tam spoločenské predestvory, sú tam kancelárske predestvory, sú tam izby lekárov, izby sestričiek, sú tam voľnočasové akuty, stacioná 50 ľudí, vybavenie. To znamená, sú tam parametre, ktoré takýto byť má mať. Niekto na ministerstve jedným slovom dal nejaký benchmarket a teraz si myslím, že s tým budú mať problém aj iné mesta, ale je to tak dáne, nič sa s tým nedá robiť. Teraz vlastne sme v etape riešenia, ako ten projekt upraviť do hodnoty, ktorá by nás opravňovala ten projekt bolo spodať. Pokiaľ ho necháme v tej podobe, tak nám ako škrtnú po tom, že sme dodržali jedno z takých hlavných kritérií. Takže toto je teraz taký, dá sa povedať, taký nosný problém, ktorý riešime. Neriešime už majetkoprávne veci, tie sú vyriešené, pozemky sú vyriešené. Projekty máme, samé podobe vydané, zrazu projekt je projekt z pohľadu toho. No, tých hodnosti nákladov je nespoľané, ktorý je nezukazetujú, takže najmyšť nás čaká nejaké rokovanie v Bratislave s ľuďmi, ktorí by nejakým spôsobom mali nám externe tento projekt pomáhať lobovaním dostať do tej povoje, aby ten projekt bol akceptovateľný. Neviem sa momentálne teraz, čo sa s tým projektom bude diať, či navýšime počet lôžok tam, alebo rozdelíme na dve etapy, či budovy, to prečo spravovacie nejaký spôsob povieme, že toto chceme zo zdrojov EU, toto nechceme, toto budeme zvláštni, neviem, momentálne neviem, lebo ani s projektantom som nemal teda ešte priečnosť rozprávať, aké sú vlastne technické možnosti, to musí povedať projektant. Tak to som si sa dovolil zastaviť o tomto projekte, nakoľko viete o neom, hodne sme o tom rozprávali a často sme preto robili, aby ten projekt sme stihli. Ja som povedal, že z našej strany bude všetko pripravené, ale nemohli sme vedieť, že takéto podmienky sa objavia priamo v tom. Okay, he's there.